Už v úvode súťaže Superstar obrazovky náhle zatienilo 10 záhadných siluet postavičiek. Pripravte sa na Superstar! O pár týždňov neskôr už vystúpili zo svojich tieňov a poriadne sa do toho zahryzli. Teda hlavne to. Nastáva tvrdý boj o víťazstvo. Ich popularita stúpa každým dňom, objavujú sa na titulkách magazínov. Dobíjajú televízne obrazovky, stránky webov a najmä srdcia veľkých i malých. A dávajú o sebe počuť v každej chvíli. Ich úspech je naozaj inšpirujúci a mobíci skrátka predviedli veľké číslo.